prvá séria tohto anime bola po celom svete označená za príliš kontroverzné kvôli svojej brutalite. Všetci tvrdili, že je úspešné iba kvôli tomu a nedokážu ponúknuť nič viac. Avšak aj zlá reklama je reklama a z tohto anime sa stal veľký hit, aspoň čo sa týka sledovanosti, a preto dostávame oznámenie na druhú sériu. A prečo je tak kontroverzné? Nech sa páči, ale varoval som vás. よく見ろよ、ゴブリン。